Ahoj, zdravíme všechny nevěsty u svatebního podcastu pro nevěsty. To jste nečekali. Dneska tady máme speciálního hosta, je to svatební fotograf ze Slovenska. Je to Frank Štabrila. Ahojte. Správně. Ahoj, díky, že jsi našel čas. A zkusíme vás trošku uvést do problematiky svatebního fotografa, na co se nachystat, na co si dát pozor a jestli po případě i ty nejsi jako vhodným kandidátem pro to vyfotit váš velký den. Uvidíme. Ahoj Franku. Ahoj. Jak se máš? Skvelé. Deň už končí, ale bol fajn. OK. Já bych začal rovnou tím, jak jsi vlastně k focení dostal a spíš proč svatby. No, dostal som sa k tomu tak asi ako úplne každý, kto rozpráva nejaký svoj príbeh. To znamená, fotil som si svoje veci, on tak na Facebook pre svojich kamošov alebo tak, alebo že som kradol otcovi, ktorý bol cestovateľ, to znamená, vždy mal super techniku a ja som ju kradol na naše chaty a niekde vonku a fotil som úplne nezmysly. Kytičky, trávičku. Jeden skôr také akože jackass záležitosti alebo tak, čiže dúfam, že sa to nedozvie až teraz. No a potom som prešiel samozrejme, že som začal fotiť dievčatá. V tom období to malo rôzne benefity, že moji kamoši sa čudovali, jak to, že poznám najkrajšie ženy v okolí, keď som mal 20 alebo koľko. No a prvú svadbu som zobral kvôli peniazom, ako to bežne býva, pretože svadby som si myslel, že nie sú sexy. A podľa mňa každý si aj myslí, že fotenie svadeb nie je sexy. Já si to myslel taky, no. No jasné. Svadby a děti jsem nikdy nechtěl fotit. To je pravda. A jedno z toho sexy fakt nie je. Ale no prvá svadba mi zmenila názor a podľa mňa fotenie svadeb je úplne sexy. To znamená, často máme na kurze fotografov, ktorí mi povedia, že vyslovene svadby fotia kvôli peniazom a to sa podľa mňa udržať nedá. Svadby sú také, že prvá svadba ti ukáže, buď ju miluješ, alebo cítiš, že to robiť nechceš. Ja. No a ja som, všetko, čo som fotil dovtedy, som nechal. Povedal som si, svadby, to je najlepšie ihrisko pre fotografa, ktorý rád fotí momenty ľudí, emócie. Tam sa vlastne dá fotiť úplne hocičo, čo si povieš. Ja. Takže hneď som bol huknutý. OK. Ta prvá svatba to byla pro kamaráda, nebo jak si dostal k první? No tak, myslím, že moje sesternice, kamoška, alebo nejaká jej zase rodina, taký ten, že poznám niekoho, kto má foťák a príde a dáme mu stovku. OK. Takže hned do toho prvního momentu se ti to svíčilo, že jo, this is it? To je ono. OK. Možná spíš pro nevěsty, rovnou, pokud vás bude zajímat něco víc trošku o Frankovi, tak to najdete ještě tady, někde v popisku, nebo tady to vyskočí. A tam budeme se víc bavit o biznisu jako takovém a víc deep. Teďka se budeme bavit víc pro nevěsty a prakticky rady přímo na ten jejich velký den. Děláš předsvatební schůzky s nevěstama? Nemám na to vždy čas. Je to super, robím to, ak je možnosť, že sme napríklad z rovnakého mesta. Cally máme vždy. Okay. Takže ja si myslím, že to vie celkom suplovať. Nemusíme sa stretávať osobne. Ono to je vlastne, tie stretká sú aj tak hlavne o tom, aby videli, že náhodou nie som psychopat. A pomáha to? Áno, jasné. Trošku to trvá, ale prídu na to. No ale určite je dobre mať nejaký vibe už predtým, aj keď samozrejme ja mám aj ten dar, alebo možno skill, ktorý som si vybudoval, že ja viem prísť aj na svadbu, keď som s nimi ani nekomunikoval, že napríklad to mám cez agentúru a tí klienti nechcú mať akože hands-on kontakt so mnou, ale viem byť ich najlepší kamoš za sekundu. Ja. Takže stredko je určite dobrá vec. Ak náhodou nevyjde, nevesty nemusia byť v strese, že to potom s fotografom nepôjde alebo tak. Ak je niekto profik, mal by byť pripravený hneď. Jak vnímáš fotografii, kteří umějí fotit. Fotějí 3, 4, 5 let. Živej se tím, řekněme. Na nějaký úrovni. Že mají fakt jako technicky správné fotky, hezké fotky a cenovku tam mají 10-15 tisíc českých korun. Vnímáš to jako... Ja som z matematiky úplne tupec, takže ja v Čechách, aj keď platím, je to vždy problém. Takže... 500 euro. Máš na to nějaký názor, nebo?
Hlavne si myslím, že tých, jak si povedal, že fotografov, ktorí majú super fotky, to je dnes už 98%. Ja som zlú fotku nevidel, 2 roky možno. Akože ja si myslím, že fotí už každý, kto nejak začne fotiť, do roka vie fotiť svetové veci. Nevídam už veľa prúserov, nejak, že by som videl zlé fotky. No a cenovka, ja myslím, že to akože nevestu to môže potešiť práve, ale ten človek sa tým pádom nikdy nedostane na ten trochu vyšší level. Že môže mať tie dobré fotky, ak vravíš, ale to je podľa mňa v dnešnej dobe už základ. Čiže ak nevesta nezaplatí veľa, má niekoho, kto síce má dobré fotky, ale nebude to taký level, jak možno vidí všade inde. A nemusí to byť, že tie fotky budú horšie, ale určite nedostane ten zážitok. Lebo ja si myslím, že cenovka sa dvíha už potom tým, čo fotograf vie odovzdať počas bookingu na tej svadbe tou odovzdávkou, že fotky sú tak, ja neviem, možno aj 70% iba celková balíčka toho, čo odovzdávame. A ja si myslím, že čím vyššia cenovka, tým práve tie veci okolo fotiek naberajú hodnotu. My sme sa bavili po telefónu, tvoja cenovka začína od 2000 €. Tam, alebo taký priemer. Tak nejak sa hejbeme, což je 50 000 českých korun. K 28. dubnu, apríla. Co vlastně odlišuje ty dva typy fotografů? Fotograf za 50 a fotograf za 15. Co vnímáš u sebe, jako že je největší jakože výsada, že hej, vemte si mě za 50, protože dostanete tohle navíc proti tomu, co vám tu udělal za 15. Nikdo se to nezeptá, nikdy tohle nahlas neřekneš, ale teď to můžeme říct takhle jako trošku do éteru. Môžeme. Neviem, či to je rozumné, ale teda aj idem na to. Ja si myslím, že to aj o tej značke. Že ja som to postavil celé na tom, že jak som vravel pred chvíľou, neodovzdám len tie fotky. Že to ako vyzerajú, ale v podstate tá svadba bude aj vyzerať o level vyššie. Ja to fotím na ten spôsob, niekto to nazýva Old Hollywood alebo taký editoriálový, to znamená, že tie páry a ja fotím, dostávam otázky, že ty fotíš iba modelov? Vôbec nie. Ale ja sa snažím to fotiť tak, aby tí ľudia, keďže to je ich najdôležitejší deň, aby vyzerali fakt ako filmové hviezdy. To znamená, že ja prinášam aj takú tú hodnotu, že povýšim tú svadbu trochu vyššie. A to sú presne, zase nehodí sa to na svadby, ani nebývam na svadbách, kde ja som najdrahšia položka. Ja už chodím na svadby, kde im záleží na každom aspekte, to znamená, že tá svadba už vyzerá dobre a ja to viem ešte povýšiť na ten jeden level, že fakt by to malo vyzerať epicky, aspoň o to sa snažíme celý deň. Děje se ti, že odmítneš svatbu kvůli lokaci? Že budget mají, líbíš se jim jako portfolia, osobnosti, že nejsi psychopat, ale nemají prostě hezký místo, nebo nejsou ti ty lidi sympatickí. To sa mi nestáva, aby neboli sympatickí. Práve si myslím, že ja sa dokonca tak veľmi viem spojiť s tými ľuďmi, že každý jeden môj pár, my do 5 minút nájdeme, čo máme spoločné a máme veľa vecí spoločných a to sa tak hovorí možno, že zostávajú kamaráti a klienti, ale fakt sa mi to stáva. Že akože tých ľudí by som možno aj stretol niekde úplne inde a takisto by sme si porozumeli, lebo akože žijeme v rovnakom svete. Takže sa mi nestáva, aby som niekto aby mi nesadol, to sa mi nestalo roky. No a neodmietam podľa lokácie, ale je pravda, že niekde sa mi fotí lepšie, inde sa mi fotí horšie a každopádne stále im poviem možno lokácia ani nie, ale šaty. Pre mňa sú dôležité šaty. Podľa šiat ja napríklad vidím, aký vibe bude mať celá svadba. A pokiaľ... Že si necháš poslať moje fotku šatu, jak budú vypadať, jo? Áno, ja nebukujem svadbu, pokiaľ nevidím napríklad šaty. Podľa toho viem, aká to bude svadba a nie kvôli mne. Nejde o nejaké moje portfólio, alebo že by ja som bol uchyl na šaty, ale tým, že mám nejaký svoj štýl, tak ak by to neboli šaty a tým pádom celý vibe svadby, šaty mi len ukazujú, aká to bude svadba. Hej, ak sú to boho šaty, ako nejaká lesná vila, tak viem, že aj svadba bude taká. A to nie je môj žáner, to znamená, ak by som prišiel na takú boho svadbu, povedzme stodolového typu, rustikálnu, buď by som to musel fotiť inak, ako som zvyknutý, lebo tam nejaký priamy blesk alebo také fashion záležitosti, to by vyzeralo hrozne. Alebo by som to teda fotil môjim štýlom a vyzeralo by to hrozne. Čiže ani jedna možnosť mi nepríde fér ani ku mne, ani k nevestám. Čiže ja naozaj chodím na svadby, kde mi to pasuje, môjmu žánru a tým pádom môžem byť aj sebavedomejší. Lebo niekedy každý, kto začína, tak berie svadby akékoľvek.
A je rozdiel, keď človek príde na svadbu, ktorá mu sedí, tak je aj sebavedomý, za svoju robotu vie ručiť. A potom sú svadby, keď človek akože nevedel, do čoho ide a zistí, že to nie je jeho silná stránka a to nechcem ponúkať akože svojim nevestám, ktoré si za to platia dosť. Niečo, že ja si myslím, že tu sa necítim úplne sebavedomo alebo vo svojej koži. Takže i upozorníš na to, že šaty máte krásný, jasné, samozrejme, ale upozorňuji na to, že to může vypadat takhle. A dáš tam prostor, že ona, ale mě to nevadí, já prostě chci vás a jdeš tam, nebo prostě řekneš rovnou, že... Nie, to sa mi nestáva. Jednak si myslím, že tým, že cieľim dosť konkrétne na nevesty, ktoré majú rady to, čo ja. Nejaký konkrétny styl. Áno, že môj feed je veľmi vypiplaný natoľko, že ja za svojím iba klientov, ktorým sa páči presne moja estetika. A ak náhodou aj nie stále, ako som povedal, sú to ľudia, ktorým záleží na ich svadbe. To znamená, keď im nejaký takýto pohľad poviem, tak oni to aj chápu, že povedia, jasné, ďakujeme za radu, pretože ja si často s ľuďmi aj svadby, ktoré neberiem, alebo dokonca nemám voľný termín, rád sa bavím s ľuďmi o ich svadbách, takže my si prehodíme možno niekedy aj 10 minút len tak o ich svadbe, a keď poviem, nemám voľné, ale kľudne mi povedzte, v akom vibe bude, ja ako mám rád svadby. Čiže niekedy dávam rady aj nevestám, ktoré viem, že tam nebudem. Takže väčšinou, keď aj poviem, že toto nie je úplne niečo, kde moje fotky by sedeli, tak povedia, ďakujeme za radu. Ja im samozrejme odporúčam kolegov, ktorí sú v tej lene a sú spokojní úplne všetci. Co je za tebe u nevěsty nejdůležitější zvažovat při výběru fotografa? No, na základě tvých zkušeností. Ja myslím, že aby si sadli ľudsky, to príde nejak samo, keď si vyberie správne podľa estetiky, ktorá je sedí. Že ja si myslím, že práve najhoršie sa aj darí fotografom, aj je to taká mačka vo vreci, vybrať si fotografa, ktorý proste fotí pekne. Že to je všetko. Že tie fotky sú fajn, ale že nemá nejaký konkrétny smer. Lebo tam to môže byť potom hocičo. Hej? Že ak tam má v portfóliu svadby rôzneho charakteru, že vie fotiť všetko, tak na mieste tej neveste by som si nebol istý, či úplne rozumie každému tomu žánru dokonale, alebo sa snaží osloviť čo najviac ľudí. Zatiaľ, čo ak si nevesta, ktorá má svadbu podľa môjho gusta, vyberie mňa, tak to je akože match made in heaven automaticky. Takže zamyslieť sa aj nad tým, že akú svadbu chcem, možno, že aj v nejakých konkrétnych pojmoch, lebo keď sa aj pýtam neviest niekedy. Väčšina mi to napíše hneď a v podstate sa do toho vyznajú ešte lepšie ako ja, do rôznych fóriem estetiky, ale keď mi len povie, že takú klasickú, peknú, to je ako keď fotograf povie, že fotím svadobné, tak akože také svadobné fotky. Pokiaľ to niečím nekonkretizuje, aj každá svadba je nejakým smerom ladená, aj každý fotograf by sa mal ladiť nejakým smerom a mali by sa spojiť. To znamená, že každá nevesta najprv by si mala uvedomiť, že robím nejakú prírodnú svadbu, robím modernú svadbu, robím mestskú svadbu, robím... Akí sme vôbec ľudia? Sme party ľudia, bude tam 30 našich mladých kamošov, ktorí to tam rozbijú od prvého kola, alebo to skôr bude taká rodinná oslava. A potom vlastne, keď si dá nevesta najprv dokopy nejaké kľúčové slova o jej svadbe, tak takého fotografa si potrebuje nájsť. To znamená, je to moderná svadba, mestská svadba, nejaké spojenie s prírodou tam nehrozí, možno ani romantická by som povedal, samozrejme tie všetky emócie tam sú, ale skôr je to... Tako je Hollywood. Taká štýlová svadba, že im záleží možno naozaj na tej estetike. Väčšinou fotím svadby ľuďom, ktorí nejakou formou estetiky aj žijú. Že aj ich byt je povedzme nejakým spôsobom dizajnový. Aj sa možno obliekajú tak, že ich to baví, záleží na tom. Čiže aj tie fotky sú že majú nejakú formu vizuálneho jazyka, kde aj tá svadba bude sedieť. Předsvatební focení děláš v případě jak často? Jasné, mám to v tom najvyššom balíčku a tým pádom často, pretože ten sa mi najviac bukuje. Takže je to super. A tu lokaci teďka jako pro nevěsty, které mají zájem o předsvatebních focení, tak trošku řekneme k tomu, jak to vlastně probíhá. Jasné. A to znamená, já si představuju, nebo jak já většinou se snažím, když ji dělám občas, tak potřebuješ nějak načíst ty lidi, co mají rádi, co je pro ně přirozený a do toho prostředí nějak zasadit, aby byli autentičtí, nebo
jedeš si nějaký nápady, fantasmagorie a tohle bylo super, tohle chci zkusit, co vy na to? No to druhé presne znie tak, jak to radšej robím. Väčšinou teda vyberieme nejaké mesto. Ja akože fotím v mestách. Což naznačuje tá 35 trošku? No. Že je to taký vlastne urban street niečo, editoriál. To znamená, sa dohodneme, že ako veľmi sa im chce cestovať. Viedeň je najbližšie z tých miest, čo naozaj mám rád na fotenie. To ma neomrzela doteraz. Ak niekto chce ísť ďalej, nemám s tým žiaden problém. V podstate si len zvolíme mesto a už tam na mieste, jak vravíš, vyčítam trochu, že či sú takí crazy, či to bude ako, že si zatancujú celým mestom a patrí im, alebo sú skôr takí klasickejší, že to dáme na také tradičné, možno, že trošku také vintage fotky. Akože tiež mi ľudia, nemusí vám vadiť, milé nevesty, ak to neviete povedať dopredu, že aké ste. To fotograf by mal vedieť vyčítať v podstate po pár minútach alebo po pár cvakoch. Často sa mi stáva, že z fotiek, alebo nejak možno aj z kolu, aj z mailov, sa mi zdá pár nejaký a potom zistím na fotení, že to, čo som mal pre nich pripravené, že to im nesedia, že sú úplne iní. Hneď to stočíme a robíme si. A mesto je dobré v tom, že nám to ponúka rôzne možnosti, kvázi nazvem to rekvizit, alebo skôr aktivít. Že dá sa kúpiť si noviny, dá sa dať kafe, dá sa dať zmrzka, dá sa ísť električkou, dá sa prenajať auto, dá sa bežať po meste, dá sa tancovať v meste, dá sa len tak si chillovať. A v podstate preto možno aj tá príroda mi nesedí, a tým nechcem uraziť žiadnych fotografov, ktorí fotia v prírode, ale mne to napríklad vôbec nedáva zmysel, že elegantne oblečení ľudia, že ženích má akože oblek, nevesta má luxusné šperky, luxusné šaty a behajú po nejakej lúke jak bažanty. Že mne to, akože logicky mi to úplne nedáva zmysel. Hlavne ak je svadba niekde, že prípravy sú na hoteli. Obrad je v katedrále. Prvý tanec, hostina, luxusný priestor, zrazu strih. Tie portréty sú niekde lúka, strom, kopeček a zase tancujú naspäť. Mne to príde akoby v nejakom westerne, zrazu bola sci-fi scéna a potom sme naspäť, že trochu ma to vyrušuje, preto mne príde, že k svadbám, ktoré fotím ja, prirodzene sedí, že tie portréty vyzerajú, možno, že sa len presúvajú z miesta na miesto a pomedzi to sme niečo nacvakali. Dramaturgicky. Takže když teď jako vzpomínáš tu dramaturgii, tak ty vlastně tvoříš nějak tu dějovou linku za pomocí těch fotek, anebo to prostě je takový jako nesouvisející na první dobrou, ale jako komplet to dává smysl díky tvýmu stylu? Myslím, že skôr ten druhý prípad, že vyslovene nemám nejaký moodboard v hlave alebo storyboard, ale snažím sa fotiť momenty, ktoré vyzerajú aspoň trochu autenticky. Autenticky je taký buzzword, že to používa každý, ale mne príde, že by tie fotky mali vyzerať, že sa tam deje niečo skutočné a my sme to len zachytili. Okay. Čiže, a často, a síce pri tom fashion editorial štýle je to o pozovaní dosť, ale ideálne by to malo vyzerať, že je to nejaký reálny screenshot života. A co nevěsty a ženichové, protože jsem slyšel vy taky v první epizodě, že je to i o ženichovi. Z 10% ale je kluci, kteří jako mají problém s kamerou nebo nikdy nebyli před foťákem nebo před kamerou. Mají strach, že nebudou umět pózovat a tím pádem budou mít strach z toho předsvatebního focení hlavně, než pak jako z toho svatebního, které je vlastně takové reportážní víceméně. Jasne. Co bys řekl takovým lidem? Hlavne si to trafil, že je to o tom, že majú strach, či budú vedieť pozovať dobre. Pretože každý druhý ženich povie, ja sa nerád fotím a ja viem, že klamete. Pretože ja som taký istý, tiež hovorím, nerád sa fotím, ale v preklade to znamená, ja by som chcel mať dobré fotky, ale ja sa bojím, že neviem pozovať, preto sa radšej budem tváriť, že sa nerád fotím. No a mám z toho uděláme reelsko. To je veľká pravda. No je to tak, ale mám dobrú správu pre svojich ženichov, keďže v tom mojom štýle, v žánri, ktorom fotím, im stačí, keď sa budú trochu mračiť, nie žmúriť, ale mračiť sa a dívať sa na jednu alebo na druhú stranu a to úplne stačí. Ten môj editoriálový žáner je o tom, že tí ľudia sú vystihnutí v ich akože najkrajšej forme. Okay. To znamená, že... Takže my chlapi sme ako krásni, když sme nasraní. Áno, no jasné, to Beckham spravil úplne z každého. To je presne ono. No, dobre, ešte to natrénujem každopádne. Ja si myslím, že u mňa to teda prebieha tak, že vidím, že chlapovi sa do toho nechce, pretože si myslí, že bude musieť akože robiť nejaké také extra romantické veci, čo na mne sú úplne vlastné, hlavne na verejnosti. A keď hlavne lebo nevesty,
to celé vybavujú. Hej? Jasné. Často sa stane, že ráno mu povie, že dnes inak fotíme to predsvadobné a že v meste to bude pred ľuďmi. OK. Čiže prídu vyplašení, ja mu vysvetlím toto, že vlastne od neho nepotrebujem nič, iba aby robil to, čo mu poviem, a to sú teda táto čiara a ruka v kapse. To je všetko, čo ženich u mňa... Samozrejme sú tam aj rôzne prechádzky a tak, ale toto je gro. Cvaknem to, ukážem mu prvú fotku, on zistí, že tam vyzerá najlepšie, ak sa kedy videl. Jeho žena to zistí tiež, pozrie sa na neho úplne inak zrazu a už nám to ide. A je v pohode. A potom mi píše nevesta po fotení, že partner sa už pýtal, že kedy budú fotky. Zatiaľ, čo keď tam išiel, tak hovoril, že jemu to je jedno. To je 10 z 10 prípadov. OK, a teď nevesty? Nevesty sú vždy krásne, rady sa fotia, žiaden problém. A teď pravdu? To isté. Nepamätám si od slova do slova, ale zopakujem ti to znovu. Takže nie, nevesty, žiaden problém. A máš nejaký hack, jak máš pro ty ženichy? No. Tak nějaký podobný hack pro ty nevěsty? Že tak já mám culit naopak, jo? Nebo... Nie, tiež v tom mojom žánri skôr neutrálne také fashion výrazy sú fajn, ale ja myslím, že fakt mám aj šťastie na krásne nevesty, čiže ich nemusím hackovať vôbec. Oni hlavne vidia, že mne sa to veľmi páči a tým pádom ten vibe je úplne... Ja som pomerne vokálny, keď sa mi páčia fotky, čiže kričím, alebo vydávam rôzne zvuky, ktoré naznačujú. Nebudeme to robiť. Ale rozhodne vidia, že keď sa podarí dobrý shot, tak to viem dať najavo a tým pádom tešia sa na to. A je to ja myslím, že ten vibe na mojich foteniach je veľmi príjemný pre všetkých. Je za tebe nutný to předsvadobní focení s těma nevěstama nebo novomanželama nebo snoubencama? Myslím, že ani nie. Akože vôbec nevidím rozdiel medzi svadobnými portrétmi pri pároch, kde sme mali nejaké predsvadobné fotenie a pri pároch, kde sme sa stretli až na ich svadbe. A proč myslíš, že to ty nevěsty chtějí, to předsvadební? Otestovat z toho fotografa? Áno, teda keď už na kole som sa im nezdal, že by som mal byť psychopat, tak predsa len si to overiť osobne, ale akože väčšinou sú to aj pragmatické dôvody, že to potrebujú na oznámenia, potrebujú to na Instagram oznámiť svadbu. Zasnúbili sa pomerne nedávno, vtedy si ma hlavne bukujú. Väčšinou to je, že dostane prsteň a na druhý deň má mail. No a... Takže děláš nějaké jako zásnubní focení? Áno, v podstate to funguje tak. A je tam rozdíl mezi párovým a zásnubním focením? Nevím, jestli to je nějaký technický název, jako rejžo, je to nějaký technický název? Prostě zásnubní focení. No asi nie, že vyslovene tam ten prsteň nehrá rolu, možno, že tam budú mať nejakú jednu fotku, kde to je, ktorá bude presne taká tá titulka toho sme zasnúbení. No ale teda, ak sa bavíme o tom predsvadobnom, je to väčšinou v civile. Teda. Čiže máme, že predsvadobné, potom je svadobné deň svadby a ešte väčšina mojich portrétov svadobných vzniká aj tak 2 dní, 3 dní po svadbe. Čiže máme predsvadobné, svadobné, posvadobné. OK. Takže to A to posvadobné, co je tím hlavním smyslem toho posvadobním? No to je to, že máme priestor zase využiť máme viac času. Ja to nerád robím. V deň svadby fotím tiež, aby sme zachytili akože ich pocity reálne. Aby sme zachytili aj to miesto, kde to je atmosféra, čo ako bolo. Nejaké fotky musia mať aj odtiaľ. Ale ja to robím maximálne tak, že napríklad 2 až 3 15 minútové bloky. Nikdy to nerobím, že tak ide zlatá hodinka, tak poďme na 1,5 hodiny, niekam sa tu motať, alebo neviem čo. Okay. Skončí obrad, je tam nejaká cocktail hour, je priame slnko, to ja mám rád, vezmem si ich na 15 minút, bum, bum, bum. Potom sa vrátim, môžem sa baviť s hostmi, končí večera napríklad, je zlatá hodinka, beriem si ich na 15 minút, bum, bum, bum. A potom v noci, to už si nikto nevšíma nikoho, zase poviem, že ideme na nejaké flashovky, vezmem si ich, už je tma, blízkam 15 minút, bum, bum, bum. A je to rôznorodé. Tí ľudia si ani nevšimnú, že oni niekam odišli. Ich to neunudí, lebo je to akože jednak ani nie tak nuda, ale je to vyčerpávajúce. Fotiť sa je vyčerpávajúce, takže... A mezi těma blokama máš vlastně reportážní fotku těch lidí, tam sa deje svadba, ale stále prídem za nimi a poviem, že našiel som fajn flek, je dobré svetlo, ideme a kľudne sa môže stať, že povedia, že teraz by sme sa radi akože bavili, alebo že akurát sme chceli tancovať. OK, ja to zase prídem za nejakú pol hodinu, hodinu.
Takže je to veľmi... A potom tie fotky sú také rozmanité. Jo. A tak to ma to baví, no ale potom to posvadobné, že ideme napríklad 2-3 dní po. To je presne to, že buď vypadneme niekam do zahraničia, alebo aspoň tá Viedeň, že už si vieme nájsť také vyslovene miesto a nejaký je tam čas, lebo aj na tých... A tam si berou zase svatební šaty a... Zväčša môže byť, že aj majú nejaké... Často mám nevesty, ktoré majú možno, že 2-3 šaty za svadobný deň, že niečo obrad, potom hostina ešte majú večerné, nie popolnočné, ale že vyslovene o nejakej 8 si hodia niečo ležernejšie, takže vyberieme z toho, čo by sa hodilo, že nemusia sa napríklad po horúcej slnečnej Viedni ťahať v nejakých veľkých šatách, dajú si niečo večerné a je to viac také cool. OK. Takže vieme to tam namixovať tak, aby... Mne hlavne záleží, aby všetko sedelo. To znamená, šaty musia sedieť do prostredia a vibe musí sedieť s týmto celým. OK. Dáváš nevestám i nějaké tipy ohledně svadeb, když s nima telefonuješ a ještě jak mají předtím, tak já nevím, třeba já říkám, pokud je možno, zkuste dát jakože ban na kohokoliv v červených šatech na svatbě. Dáváš nějaký podobný rady nevestám? Nebanujem nikoho, ale môžem to skúsiť. Takže je to pocit moci. Nikdy to nevychází, jo? Vždycky se objeví člověk, ideálně, většinou to je blondýna a vždycky přijede v červených šatech. Na těch fotkách je častokrát jako nejčastěji vidět. S takými ja nemám asi problém, ale biele by nemali mať, nie? Družičky, alebo žiadne... Byli určitě ne, ale červená je prostě výrazná na těch fotkách a hlavně na videu. To je pravda. Jako tam AIčkem z videa tu holčinu jako nevyretušujú. No AI je ďalšia téma, ale dávam rady. Tak, jak som vravel, že ja sa bavím s tými klientmi, aj keď im nejdem na svadbu, že ani to nemám voľné, tak akože rád sa bavím o svadbách. A to konkrétne... Dej ti to. Tak kľudne, keď máš celú noc, tak poďme na to. Ale rozmýšľam také... Moja najdôležitejšia rada je, a to vlastne súvisí s tým všetkým, o čom hovorím, že robiť si svadbu pre seba, pre nich dvoch. Budúci manžel a budúca manželka. To, aký život oni žijú, aké veci sa im páčia, ako radi trávia čas a s kým trávia čas, toto všetko by malo byť gro tej svadby. Ak robia svadbu pre niekoho iného, to si myslím, že si ju neužijú. Sú svadby, ja už na také nechodím, ale pamätám si samozrejme, alebo od kolegov, alebo sú aj svadby, kde to skôr vyzerá ako nejaké promócie alebo niečo. Že tu ľudia tam musia prísť a namiesto toho, aby si to užili a oddychli si, je to, že je tam nejaký program, ktorý oni musia splniť. Záleží im, či tí ľudia, či aj babičke sa páči to, ale zase, či sa aj bratovi páči to a vlastne hasia nejaké ohňa, aby každý bol nejak tak akože spokojný a potom môžu ísť konečne spať, lebo je to za nimi a všetko dopadlo dobre. To mi príde, že a to je jeden deň, ale plánovanie svadby trvá pol roka, ak nie rok. Čiže toto je proces, ktorý nakoniec spraví šťastným málo koho. Takže všetci budú spokojní, ale to je všetko. Ideálne je spraviť si svadbu takú, že toto je život nás dvoch a my si ten jeden deň to sdílime s váma. Áno, a naplníme ten deň tým všetkým, čo máme radi a ľuďmi, ktorými máme radi a tí ľudia sa budú baviť, lebo oni sú tam kvôli ním. Okay. Takže, čiže celá je tá estetika možno. Často sa ma pýtajú, že ale my nebudeme mať až toľko tradícií, že je to problém, ale vôbec to nie je problém. Že to váš den. Že aj žiadne je dobré. Aj všetky tradície sveta. Aj miešať tam aj mexické, indické, to je jedno, nech si každý dá, čo chce, ak sa mu to páči, ale hlavne tí ľudia to pochopia, lebo s tými ľuďmi žijú. Mne sa často mi príde, že tie páry tam volajú svojich najbližších, ale zrazu si stresia, že vôbec oni, bude sa im páčiť to, alebo budú, lebo spolu žijú vlastne výraznú časť života, čiže ak ich baví stretávať sa mimo svadby, tak sa budú baviť spolu aj na svadbe. Určitě. Mluvil si o té kombinaci, o tom meči vlastně, aby že svatby jsou různý, blabla. Fotografové by měli být taky jako zaměření na nějaký styl, nebo mít nějaký styl. Nevím, jak to máš ty, ale mně přijde, že hodně málo fotografů mají úzkou specializaci nebo specifikaci nějakého určitého stylu. Minimálně ty fotografové pod 40 000 měsíčně, což je nějakých ekvivalent 1600-1700 euro dolů, tak většinou jsou takový, že všechno a všechno hezky, jak jsi říkal, a jenom ta třída 50+, řekněme, má nějaký specifický styl. Řekněme, že nevěsta nemá budget 50+, má budget 30,
A vidí právě ty fotografy, co má jakože hezké fotky, ale žádný jako zacílený konkrétní styl. Co s tím má pak nevěsta dělat? Aby teďka neměla jako třeba, že a bude dobrý, nebude dobrý. A dobrý bude. Dnes už si myslím, že nájsť zlého je problém, ale či bude... Mal by to byť taký fotograf, ktorý do konca života ju ani raz nenapadne, že predsa nemohol to byť niekto iný. A nemohla som, keby som si priplatila, nebolo by to lepšie. To by sa nemalo diať. Okay. Mal by to byť taký, ale ja si nemyslím, teda mal by som tu rozprávať o tom, ako je najdôležitejšie si buknúť toho najdrahšieho, ale nie je to pravda. Jednak sú fotografi, ktorí možno, že najprv majú ten svoj štýl a až potom sa vedia ohodnotiť. Ja som bol ten istý, ja som scénami rástol veľmi pomaly. Až keď mi všetky svadobné agentúry a planery a dekoratérky a kolegovia všetci hovorili, že či som normálny, keď som im povedal svoje ceny, že okamžite dvakrát vyššie. Teďka mám 3 otázky, na které doufám, že nezapomenu. První je, děláš i 5hodinový focení svatební, nebo takový balíček nemáš v portfoliu? V piatok a v sobotu nie. Takže mimo v týden prostě na 5 hodin si tě můžou nevěsty buknout. Ano. Práce s agenturama. I teďka pracuješ s agenturama. Milujem. Měla by nevěsta si vybírá si nevěsta skrz portfolia od agentury, nebo to nechá veškerý všechno jako zařizování na agenturu a... Určite. Ja myslím, že agentúry by mali po správnosti fungovať tak, že aspoň tie, s ktorými spolupracujem ja, že sú povedzme 2 typy fotografov. Taký tí svetlí, fine art, klasicky, aby si to nevesty vedeli predstaviť, také tie hezké romantické fotky, čo sú super. Moje sú zase také povedzme štýlovejšie, moderné, blesky, trošku viac fashion. Čiže agentúra by mala ukázať možno tieto 2 smery, že ktoré sa vám páči viac. A každá nevesta to má hneď jasno. Hej? Málo kedy je nevesta, ktorá... To sú tak odlišné veci na opačných poloch, že každý človek na jednu alebo druhú stranu inklinuje určite. A potom, ak si vyberie, hej, že povie, že ja mám rada moderné flashovky, tak agentúra ukáže nejakých 3. Okay. Čiže väčšinou to funguje tak, že sa nesnažia predať niekoho, ale v podstate, že kto by im najradšej sedel a to posledné slovo je stále na tom páre. Agentúra nikdy nepovie, že a tento vám to bude fotiť. OK, no to dáva smysl. Takže kdyby si ako nevěsta ako bála ako agentúr, tak tam dostanete jenom doporučenie ve väčšine. A hlavne preskočíte ten krok, keď zisťujete, či je fotograf psychopat alebo nie, lebo agentúry nikdy v živote neodporúčia niekoho, s kým nespolupracovali a viackrát a môže mať... Agentúra nikdy neodporúči nikoho na základe toho, že má dobré fotky, keď s ním nespolupracovali. To znamená, že agentúry sú dobré v tom, že máte overený, čokoľvek vám agentúra odporúči, je to overené na mnohých svadbách. Nikdy to nebude... Že si jenom vybírají z toho, co se jim líbí. Áno, ale nemusí řešiť kvalitu, ale už jenom ten vizuál. Áno, agentúra stále si musí overiť niekoho, že aj keď si agentúra vidí niekoho na Instagrame, že aj keby mal top fotky, keď s ním nikdy nespolupracoval, nikdy ho na svadbu neodporúčia, lebo nevie, či náhodou, jak sa správa. Hej? Agentúra si nemôže dovoliť, že potom jej ten pár povie, že no akože fotky super, ale akože urobil hrozný dojem, nevedel sa baviť s ľuďmi a bol divný. To sa nikdy nestane. Takže čokoľvek agentúra odporúča, je to overené a naozaj si stačí len vybrať, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči a bude to tip-top. Co se týče těch zahraničních svadeb, tak to navrhují ty místa nevěsty, nebo navrhuješ to ty, proplacet ti letenky, nebo to je od agentur, nebo jak to takhle jako vznikne? Áno, no, že tie portréty po svadbe často im navrhnem a musí to navrhnúť vždy fotograf, lebo všetci fotografi si myslia, že to navrhujú páry, ale tým párom to ani nenapadne. Oni by to aj chceli, ale vôbec to je akože sa mi stáva vždy, keď to navrhnem ja, že povedia, že wow, že to by, taká možnosť by aj bola, že to je super, ale že naozaj by sa ti chcelo ísť niekam a neviem, páry si myslia, že my fotografii neradi cestujeme, my zase to je sen každého z nás. Yes, please. To je každá taká vec, čiže stačí, že vidím, že žijú niekde mimo, lebo často mám svadby, že sú mixnuté, že Slovenka nevesta alebo Slovák ženich a je tam nejaká iná národnosť, väčšinou aj žijú mimo. Takže to im automaticky hovorím, že portréty môžem prísť za nimi. A to ti letenky platí? Necháš si proplatiť, alebo to máš v rámci ceníku? Je to už v balíčku. V tom balíčku je fotenie v iný deň, posvadobné. Nemusí to, je to zväčša tie 3 dní, ale niekedy to je aj o mesiac. Jak sa zladíme. Okay.
A tým pádom, keď si zaplatia tento balíček, tak im to nafotím, kde samozrejme môžem to odmietnúť. Keď mi povedia, tak zaplať si letenku do Austrálie, tak im môžem povedať, že to je na mňa možno trochu ďaleko, aj keď nie, vlastne beriem späť. Kľudne idem do toho. Ale bol som takto asi najďalej v New Yorku na svadobné portréty, že mi dokonca povedal, že jasné, sme otvorení čomukoľvek, že kde by si rád fotil. A ja som povedal, že New York, tam to máme radi. Tak môžeme ísť na to a boli sme tam. A jak to bylo z letenka? Mě pořád zajímal. No to som si... Hradil mi všetky náklady okrem leteniek. Ja som im teda povedal, že dajme New York, ja si tam pocestujem, lebo som tam mal aj nejaké iné veci z hodou okolností, som si to k tomu dával, že teda sa o mňa budete starať. Znie to hrozne, ale v podstate to je len také, že tá cesta je najväčšia položka, to ja si kľudne šefnem, ale sú rôzne dohody. Niekto tým, že žije tam, alebo má možno aj nejaký priestor. Teraz budem fotiť svadbu v Toronte a tam mi zase povedal, máme Airbnb. Nepotřebuješ asistenta do Toronta? No už mám. Sakra. To nie si prvý človek, čo? Takto. A tam to funguje tak, musíš byť rýchlejší, A čo som chcel? Tam to fungovalo presne tak, že povedali, že tam je to akože celá svadba, to nie sú len portréty, to znamená, že tam mi to hradia úplne všetko, ale ešte mi je povedali, že máme Airbnb, ktoré môžeš využívať na týždeň. Takže super. A niekedy to je aj presne tak, že ak žijú v tej krajine, tak mi povedia, že jasné, len doleď za nami a si u nás vítaný. A som s nimi aj to tým, jak som vravel, že často sa stanem aj priateľ s mojimi klientmi, tak som už takto prebýval u mnohých neviest, že sa stretneme na svadbe a mesiac na to u nich žijem 3 dní. OK. Takový punk v tobe zůstal trošku? Je to punk a zároveň mi ukážu možno aj taký, že je to veľmi osobné fotenie svadby. To znamená, že ja už odchádzam z tej svadby, že sme preskočili 3 roky priateľstva a za ten jeden deň sme sa stali úplne super kamoši. Čiže už je to úplne prirodzené. Ja k ním teda neprídem, že dobrý, že teda môžem si tu ľahnuť a budeme fotiť. To je, že už sme jedna ruka, už sa ide niekam von hneď prvý večer, takže ďalší deň sa možno ani nefotí, aj keď sme to mali v pláne, že nejak sa to, je to taký vibe. Takže mne ide hlavne o to dať im preto aj tá cenovka je vyššia, lebo ja každému chcem dať najlepší zážitok životný, aký môže mať. A to neznamená, že ja ich tlačím všetky páry do toho, len aby ja som mal fotky. Ja už nepotrebujem mať fotky zo zahraničia, pretože už ich mám. Môj portfólio je dané. Všetko, čo teraz budem mať naviac, je len, že sa teším z tých fotiek, ale už nepotrebujem nič. Akože už som vyprofilovaný dosť, ale chcem, keď vidím na ľuďoch, že by ich to bavilo, alebo žijú niekde spolu, alebo to niekde majú radi. Stane sa, že zasnúbili sme sa, neviem kde, v Porte. Tak hovorím, tak poďme do Porta. Máte tam obľúbené fleky a nafotíme niečo tam, kde ste sa zasnúbili, alebo že je to aj zážitok. Čím vyššia cenovka u fotografa, tým viac je to o celom zážitku, než o fotkách. Takže budú mať odtiaľ fotky, budú mať fotky z Porta, ale budú mať aj zážitok, boli sme sa fotiť v Porte. A je to celý, namiesto hodiny vo Viedni, sú to 3 dní niekde inde. To sú spomienky navždy. Jediné, co vám ze svatebního dne zůstane, jsou pouze prstinky, vzpomínky a fotografie. Naštěstí s fotografiemi vám dokážeme pomoct. Stačí vám vybrat pouze typ fotopapíru, rozměr fotografie do alba nebo do rámu a ty nejoblíbenější fotografie můžete objednat online. A navíc s kódem DESART20 získáte slevu 20% na online objednávky. Nevím, jak jste na tom vy, ale já tisknu jednou ročně 100 fotografií těch nejlepších momentů. Zhmotňuji tak tím vzpomínky a proměňuji něco digitálního, prchavého na něco fyzické a sexy. Dáváš tištěný fotky? Nie. Nevěstám? A nedával som nikdy. Nikdy? Nikdy. Takže a málo kdo to dává dneska, si myslím. Ja si myslím, že tie krabičky a USB, no hlavne USBčka mi príde, že tiež to je... Ja to teda odovzdám tak, že mám virtuálnu galériu, kde čo je zase benefit, že si tam platím doživotný storage. To znamená, že tie fotky, celú galériu má každá nevesta na jeden klik v telefóne vždy, navždy. PicTime? OK. PicTime je najestetickejšie vyzerajúca, má najlepšie funkcie, plus naozaj, že je to síce dosť, je to drahé, ale s tým, že keď sa ma spýta, ja to nedostaneme USBčko, ja poviem, že nie, pretože USBčko stratíš, alebo ho dáš svokre a
vlastne neviete, ktorej svokre ste to dali, už tam nie je. A ja si neviem predstaviť, že niekedy manželia sedia a povedia, poďme si pozrieť nejaké fotky. Kde tá flaška? USB, strčil niekam a sadneme si a takto máš jednak QuickTime ti ponúka na jeden klik si pri všetkých fotkách. Aj keď napríklad sedíš v meste s kamoškou, nevideli ste sa roky a povie, mali ste svadbu, ukáž nejaké fotky. Jasné, všetky. Okay. Kedykoľvek, o 10 rokov, 15 rokov tam stále budú. Plus, v niektorých balíčkoch mám aj slideshow, ktorá je na začiatku a to je podľa mňa ideál, keď si chce pár pripomenúť svoju svadbu, nebude si scrollovať 800 fotiek, pozrie si slideshow emotívnu a úplne to stačí. To znamená, USBčku sú také, ja neviem, no. Ja taky nedám video na VHS-kách. A to zase teraz je trendy, to si myslím, že... To bych měl začít. No, všetci budeme staré garáže prehľadať, či tam nemáme nejaké tieto kamerky staré a toto takhle teraz ide. vystavovat hezky. No, jasne. Jak dlouho trvá dostat od tebe fotky? Kdybych byl nevěsta. Představ si mě, že jsem nevěsta. Záleží, či to je prvá svadba v sezóne alebo posledná, ale je to v ráde nejakých mesiacov. 2, 3, 4 už tie posledné. Okay. S tým, že ale dostanú nejaké highlighty alebo taký prierez svadbou často, že do 48 hodín sa snažím. Takže len potom ten hlavný chod, tie spomienky, ktoré... Mne to ani nedáva zmysel, ono by sa to dalo aj skôr, ja ich mám hotové skôr. Ale musíš fejkovat to, že ti to udělalo AIčko za den, že jo? No jasné, ale mne ide aj o to, aby to, keď už to dostanú, aby to boli spomienky. Nie len, že sa to stalo včera. A oni vlastne už si pozerajú fotky že si to ešte vlastne pamätajú. Malo by to prísť tak, že oni sa už dostanú naspäť do svojho života. Boli sme možno, že o mesiac alebo o 2 týždne fotiť niekde v zahraničí portréty. Zase majú také druhú svadbu. Ty vrátiš proste spátky. A potom sú akože už sú v živote svojom nejaký zabehnutý a zrazu im príde to a keď si doma sadnú a pustia si to, tak sa im to zase akoby vleje celá tá svadba do hlavy. Nie, že je to také, že ešte sú v tom takom týždni po svadbe, že ešte chodia po návštevách a vlastne s tými hostiami zo svadby ešte ďalej kalia možno pár dní a zrazu ešte uvidia fotky a povedia, jasné, to si pamätám všetko. A fotky by mali, jednak naberajú na hodnote až časom, to znamená, že ja keď oddám fotky o 3 mesiace, ich hodnota oproti tomu, ako budú mať hodnotu o 5 rokov, 10, 20, 30, je na najmenšej úrovni. Hej? Akože hodnota fotiek rastie časom. To znamená, mali by to byť už spomienky. V momente, keď ich dostanú, mali by ich tie fotky aj prekvapiť a momenty, na ktoré zabudli, sa im obnoviť. A překvapit v tom, že přece jenom nestratil tu SD kartu. No, napríklad že si povedal. Nezapomněl na nás. Áno. Je to... OK, to je hodně zajímavý úhel pohledu, protože většina je taková, co jsem slýchal doteď, je takové, že no jako 2 měsíce na fotky, jako co na tom děláš a jako tam je to hodně jako jiný práce, že jo, nejenom svatby a to. A tak jako se to stalo jako teďka, tak oni to chtějí hned, ne? Já říkám, jakoby chápu to, ale... A toho je jako krásna výmluva, proč dávať zaštívy. Teraz som chcel povedať, že dá sa tým zastrešiť, ale ešte jedna metafora. Dostať fotky zo svadby o 2 dní všetky, je ako by si pozrel celý film a hneď na to si pozrel trailer na ten istý film, ktorý si práve videl. Že teraz si ho videl, tak nepotrebuješ. A zase pozrieť si trailer na ten film o pol roka, že si vybavíš tie svoje obľúbené scény, to už dáva zmysel. Ale akože vidieť to, čo si len teraz zažil. Jako většinou trailer koukám na začátku, ne na konci, ale asi si zkouknu dneska nějaký trailer. Skús, ale že v podstate je to také, je to veľmi blízko toho. No, mně to dává smysl, jakože vlastně tím dáváš vzpomínky, tak vlastně jim to nedáš, když to ještě jako je čerstvý, ale až to bude vzpomínka. Je to len potom a vlastne jak síce fotky naberajú na hodnote časom, ale nikdy to prvýkrát, keď si ich pozrú, bude vždy len ten prvýkrát. A po 2 mesiacoch je to oveľa silnejšie, než keby to videli po 4 dňoch. To je pravda. Takže ja im... A to je celý čas, jak som hovoril, že s tou vyššou cenovkou je to viac o tom zážitku. Čiže všetko má nejaký zmysel, prečo to robím tak, ako to robím. A je to... Nevždy je to intuitívne pre nich, že tomu rozumejú. Niekedy sa im zdá, že možno, že by to chceli oni inak, ale je to nastavené naozaj tak, aby ten zážitok pre každú nevestu bol maximálny. OK. Tak snad jsme nevěstám zodpověděli otázky, které ani nevěděli, že mají. Dokud jsem je nepoložil. A zodpověděli otázky, které vás opravdu jako zajímaly. A
tohle byl Frank Štabrila. Tohle Ještě, že jsem ti tam dal velkou tabulu. Jo. Já tam mám ještě poznámky, co se mám ptát. Jo, cashby, příště, Rejžo. To byl Frank. Já ti děkuji za tvůj čas. Já ti děkujem aj vám. Děkuji za váš čas. Můžeš říct něco na závěr, popřát jako něco nevěstám, můžeš to skipnout. Prajem každej neveste, aby si užila svoju svatbu a ženichom taktiež na maximum. To bylo krásně. Od srdce. A pokud vás zajímají jiní svatební dodavatelé, tak někde se prokliknete a je toho tady víc. Děkujem a mějte se krásně. Čau. Prosím, Rejžo.